Tabuľkové postavenie a takisto aj momentálna situácia predurčuje. Slovan bojuje o titul a Nitra sa tak povedať trápi a snaží sa zachrániť v lige, takže ja myslím, že ten zápas bude asi aj tak vyzerať. Nitra samozrejme, že bude sa snažiť niečo získať, ale myslím, že kvalita je na strane Slovana. Nitra ešte vlastne v tejto jarnej časti v dvoch zápasoch nestrelila ani jeden gól, Slovan naopak nedostal ani jeden gól, takže aj keď sa pozrieme na ten prvý zápas tuto na Telnom poli ešte na jeseň, Slovan vyhral 5-0, myslíš, že to bude až takéto jednoznačné? Môže byť zápas o jednom, dvoch góloch, aj keď nemyslím si, že bude to v tomto prípade, ale ja si myslím, že Nitra takisto má teraz nové vedenie, nových trénerov a myslím, že budú sa snažiť uhrať čo najlepší výsledok. Nemyslím si, že pôjdu do toho zápasu s nejakými veľkými očami, ale samozrejme, že Slovanu nedarujú body zadarmo. A Slovan aktuálne, dalo by sa povedať, hľada takého optimálneho strelca, ktorý by nahradil plnohodnotne Šporára. Bolo to vidieť aj v zápase proti Trenčínu, že začal tam Henty na hrote, potom prišiel Ratao, napokon ešte v závere mladý Medved. Ako to vidíš ty, že kto by mohol sa zhostiť najviac tejto úlohy toho strajkera deviatky, útočníka? Ono je to aj otázka toho, že človek musí mať aj, alebo ten hráč dotyčný musí mať aj trošku šťastia, momentálna forma. Ja myslím, že Slovan má v kádri hráčov, ktorí by mohli zaskočiť Andraža a aj nie je to otázka možno času trošku. Prejdeme teda k poslednej otázke, ako ty tipuješ výsledok zápasu Nitra Slovan? 0-2 až 0-3. V poriadku, ešte k tomu tvojmu aktuálnemu pôsobeniu pri reprezentácii Slovenska do 17 rokov ako technický vedúci, tak nejaké možno pikošky, novinky z kádra našej 17-ky reprezentácie? Momentálne sa chystáme na druhú fázu kvalifikácie na majstrovstvo Európy. Táto druhá fáza sa uskutoční v Škótsku, čiže pre mňa celkom fajn, lebo sa vraciam do známeho prostredia. Čiže koncom marca máme 3 zápasy o postup na majstrovstvo Európy proti Škótsku, Česku a Írsku, takže budeme bojovať, aby sme sa prebojovali na majstrovstvá Európy.